Zdravím všetkých, Jozef, power.sport.sk, Viking Gym Cífer, kde vám môžete nájsť trénovať každý deň skoro. Dnes by som rád niečo povedal k bandážam na kolená. Toto konkrétne, čo držím v rukách, sú bandáže dlhé 2,5 metra. Na mojom e-shope sú pod názvom Bumblebee. Je to bandáže, už bohužiaľ nemám skladom, ale rovnaký materiál, z ktorého sú tieto bandáže, z rovnakého materiálu sú aj bandáže Convict Pro, takže sú to asi jedny z najpredávanejších bandáží na mojom e-shope. Tak ak sa rozhoduješ o nákupe bandáží a nemáš možno až také veľké skúsenosti s bandážami, ale chceš trénovať s nimi silovo, tak odporúčam tieto bandáže asi najviac. Samozrejme mám tam rôzne materiály, napríklad Power X-Wraps, tie sú mäkší materiál o niečo ako tieto bandáže, alebo ako Convict Pro bandáže. A potom sú tam Double Super Heavy bandáže, ktoré sú viac menej dvakrát tak silný materiál, ako sú tieto bandáže. A to už sú naozaj pre pokročilých ľudí, ktorým nevadí bolesť a majú niekoho, kto by im tú bandáž namotal, pretože namotať si Double Super Heavy sám je veľmi náročné a človeka to v podstate vysilí už predtým, než ide drepovať. OK. Dĺžka bandáží. Toto sú konkrétne 2,5 metrové. Ja preferujem 2,5 metrové bandáže. Druhá možnosť sú 2-metrové bandáže. Samozrejme to záleží od každého osobitne. Niekto preferuje menej materiálu na kolene. Napríklad ľudia nižší vzrastovo, prípadne ľahší váhovo, ktorí nemajú až tak hrubé kĺby, si vystačia s 2-metrovou bandážou. Potom sú ľudia, ktorí preferujú toho materiálu viac ako ja, že ten 2,5 metra je úplne super, ak to človek vie samozrejme namotať a využiť tú dĺžku. O tom, z čoho sa skladá bandáž, je to v podstate len materiál, na jednej strane je logo. Väčšina ľudí začína tú bandáž motať, majú takto rozmotanú a začnú to motať nejakým takýmto systémom. Ak to robíte takto, nevyťažíte z tej bandáže maximum a je viac než pravdepodobné, že každú nohu budete mať namotanú inak silne, inak vám budú zaberať tie bandáže na každej nohe. Treba to robiť teda konzistentne a teraz vám ukážem ako. Prvý krok, teda chytím si bandáž rozmotanú smerom logom od seba. Bandáž som si pristúpil nohou, teraz bandáž natiahnem, čo najviac to je možné a začneme takýmto spôsobom namotávať do kopka. Celú komplet bandáž treba takto namotať, aby už ten materiál bol tak povediac vopred natiahnutý. A keď teda budem namotávať na koleno bandáž, tak sa až tak nenarobím, nemusím až tak sa snažiť naťahovať, ale ak chcem mať bandáže naozaj na krv natiahnuté, tak samozrejme to nejde bez toho, aby som si ich takto nepripravil vopred. Rýchlejšie to ide, keď človek stojí. Takže odporúčam postaviť sa a robiť to s tým spôsobom. Tak ale nechce sa mi strihať video, takže dneska len takto, po sediačky. Pardon, trvá. Už to ide ťažšie, už je to klbko pomerne veľké. Ono dajú sa kúpiť aj rôzne nástroje, mlynčeky na namotávanie bandáží. Stojí to rádovo 100 a viac eur. Čiže je to pomerne veľká investícia. Človek si dokáže tú bandáž namotať predsa len takto sám. Ja osobne nosím na súťaž viac bandáží, 2 páry. A ak je to možné, tak vždy mi ju niekto, ten druhý pár namotá
aby keď prídem späť do rozcvičovne, tak nemusel som si namotávať tie bandáže, ale mal som ich pripravené. Môžem odpočívať a pripravovať sa na ďalší pokus na drepe. Že ako môžete vidieť, bandáže nepripravené, bandáže pripravené. Ešte dôvod, prečo som mal to logo od seba a začal som s ním ho namotávať, je, že nechcem ho mať na tejto strane, keď začnem si namotávať bandáž na koleno. To logo by spôsobilo to, že tá bandáž by sa ako keby šmýkala po sebe, takže to logo chcem, aby mi na konci iba trčalo von. Ako nanotať bandáž na koleno? Ukážem vám jeden spôsob, ktorý ja používam osobne viac menej stále. Je to jednoduchý spôsob namotávania bandáže dokola. Nebudem bandáž krížiť ani nič podobné. Preferujem to takto, drepujem na širšie, viac menej o niečo širšie ako je šírka mojich ramien a tento spôsob mi vyhovuje asi najviac. Chytím si klbko, ktoré mám pripravené týmto spôsobom. Začínam pod kolenom, tesne pod jablčkom. Prvú otočku. Keby som tam mal to logo, pravdepodobne by sa mi tá bandáž mohla teraz vyšmyknúť a mal by som menší problém. Ak by som išiel na pokus, tak by ma to zdržovalo, viac stresu, to nikto nechce, takže lepšie je si to pripraviť poriadne. Začínam vždy namotávať vznútra von, aby mi to ako keby koleno počas drepu tlačilo smerom von a nie dovnútra. Čiže pravé koleno motám týmto smerom a ľavé koleno budem motať opačným smerom. Ako vidíte, snažím sa ešte extra naťahovať tú bandáž pri každej otočke. Bum. Ešte osobne preferujem dať čo najviac materiálu zo zadnej strany kolena. Voľakedy, keď ešte bandáže neboli na takej úrovni ako dnes a viac menej to boli len nejaké ako keby obväzy, tak ľudia začali vymýšľať a podvádzať takým štýlom, že si pod tú bandáž namotali tenisovú loptičku, ktorá im potom teda z tej spodnej fázy drepu pomohla hore. To dnes samozrejme nie je povolené, môžete mať namotanú len bandáž na kolene, nič viac. Čiže ak si tam človek dá viac toho materiálu, ako keby si nahradí tú tenisovú loptičku a teoreticky ti to pomôže z tej spodnej fáze, úplne z tej najhlbšej hĺbky viac. Dobre. A poslednú otočku. Treba si nechať materiál v rukách. Treba podvliec spod neho. Bum. Možno sa mohli ísť trošku vyššie na stehno, ale myslím, že docela fajn. Bandáž by držala a na nejakú ľahšiu sériu, ťažšiu sériu drepov by to viac ako stačilo. Takže asi toľko. Určite je výhodnejšie, ak máte niekoho, kto vie viazať bandáže a môže vám viazať bandáže, vždy budú uviazané lepšie, ako keď si to človek viaže sám. Ušetríš energiu, ušetríš čas, čiže je to určite výhoda. A predsa len chcem tú energiu vložiť do toho drepovania, ako do motania bandáží stále do kolečka 20 krát za tréning. Asi toľko k bandážam na kolena. Ak máte otázky, som tu pripravený na ne odpovedať, takže mi kľudne napíšte komentár pod video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať like, dúfam, že ste sa niečo nové naučili, lebo vídam ľudí naozaj používať tie bandáže nevhodným spôsobom a motať ich nevhodným spôsobom, systémom halabala. Čiže
neplňa ten účel a potom si ľudia povedia, že tá bandáž nie je až taká dobrá, nepomáha mi toľko kilo, koľko by mala. Ale treba hľadať potom problém, ktorý sa nachádza tu, v sebe. Takže asi toľko a teraz už sa naozaj lúčim a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute. Oh.